Bože môj, obrázok sa volá, že Big Boobs. OK, bože. Čaute všetci, dneska by som vás rád privítal pri takom trošku neobvyklom videu. Pozeral som totiž zahraničnú scénu a dosť tam fičí content zo stránky Fiverr. Fičí tam teda asi pravdepodobne skôr z toho dôvodu, že im tam tá stránka platí za to, aby youtuberi robili videá z tej stránky. Keďže som na Slovensku a Slovensko je trošku zaostalé, budem na tej stránke iba míňať peniaze. Nie dostávať od tej stránky peniaze. Stránka Fiverr je v podstate ako keby taká komunita ľudí, ktorí tvoria. Sú tam rôzni umelci, dizajnéri, Photoshop artisti, ale ponúkajú sa tam aj rôzne iné služby. A s ľudskou nás napadlo, že by možno bolo celkom fajn a vtipné, keby nájdem umelcov, ktorí robia kreslené postavičky alebo rôzny takýto kreslený art a nakreslia mňa ako kreslenú postavičku. Najmenej je tuším 5 eur, ale môžeme vystúpať až do výšin, ako je 50 eur. Musím sa krotiť, pretože nechcem na toto video rozbiť všetky svoje peniaze, aby robilo 10 eur. Takže našou úlohou v tomto videu bude nájsť umelcov, ktorí vedia kresliť od teda 5 eur až po 50 eur, následne odfotiť pre nich nejakú fotku, podľa ktorej to môžu kresliť a budeme musieť počkať pár dní, kým nám doručia tieto ich kresby a potom to celé zhodnotíme, že čo sa viac oplatí. Takže poďme vyberať. OK, som na tej stránke Fiverr a ako môžete vidieť, sú tu akože rôzne štýly, rôzni ľudia tu robia svoje veci. Toto sa mi dosť ľúbi, ale stojí to 161 eur. Nemám 161 eur na to, aby som dal niekomu zákresbičku. Je mi veľmi ľúto. Našiel som za 5 eur I will do vector cartoon drones. Takéto postavičky. Akože vyzerá to veľmi, veľmi jednoducho. Veľmi obyčajne, ale je to za 5 eur. I will draw pop-up art portrait from your photo in 24 hours. To je hrozné, to je úplne hrozné, to sa mi absolútne nepáči. No jasné, I will draw your yellow character within 24 hours, za 24 hodín Simpsonovci, za 10 eur. Budeme vyzerať ako Simpsonovský charakter. Toto môže byť zaujímavé a dúfam, že nedostanem za toto demonetizet. Ale, I will draw anime girl or original character for you. Za 15 eur nám niekto nakreslí anime dievča. Mne napadlo, že by som sa mohol spýtať, či by dokázal tento človek nakresliť mňa ako anime dievča. Veľmi pekné linky. OK, tohto by som tiež mohol kontaktovať. I will create bodybuilding, fitness, sport caricatures. Takto ma musí nakresliť týpek. Musí ma tak nakresliť jednoznačne. Cartoon mascot design. To stojí 20 eur. Toto by mohlo byť fajn. I will draw you as a Pokémon trainer. No tak to dávaj head hneď. Bude som aj Pokémon trainer. Takto máme okolo 100 eur pre umelcov, ktorí dostanú za úlohu nakresliť mňa ako kreslenú postavičku z fotiek, ktoré im pošlem. Som na to veľmi zvedavý, ale bude to trvať asi pár dní, takže chcel asi z budúcnosti za 3, 2, 1. Tak prešlo pár dní, konkrétne 5 od toho, čo som objednal u týchto umelcov službu, aby ma z fotky prekreslili na kreslenú postavičku. Skôr ale ako sa pozrieme na ich výtvory, by som chcel dostať do povedomia jednu infošku. Ak si možno pamätáte, tak počas Vianoc sa predávali notebooky, špeciálna edícia Y540 s mojim vygravirovaným logom. Ešte stále sú tam dostupné nejaké dva kusy, mám taký pocit. A novinkou je, že k ním dostanete aj príslušenstvo v hodnote 100 eur zadarmo. Takisto mám kopec takéhoto príslušenstva, čiže myšky, klávesnice a sluchatka od Lenova. Budem ich rozdávať na svojich streamoch, takže sleduj môj druhý channel Selassie Extra, kde streamujem, hrávam tam hry, alebo si môžete zakúpiť notebook a k ním dostanete tieto veci zadarmo v hodnote 100 eur. Takže bež dole do popisku čeknúť menamelegion.com a uchyť si ten notebookčik, kým ešte je. Keď máme tento sponsored message za sebou, môžeme sa pustiť na naše objednávky. Mal som ich 7, jedna mi stále neprišla a to je tá za 5 eur, kde ma týpek mal nakresliť ako svalovca. Ani nie som sklamaný, že mi to neprišlo, nemôžem už ďalej čakať. Napríklad som zaplatil 40 eur za toho Pokémon trénera, čo bolo najviac, a ten mi to urobil za 2 dní. Máme to tu dvakrát za 6 eur, 11 eur, 20 eur, 30 eur a 40 eur. Poďme si najprv pozrieť tie za 6 eur. Ešte som to nevidel, nechcel som si nechať ujsť ten surprise moment. Toto je prvá.
To je super. Toto vyzerá naozaj veľmi dobre. Veľmi sa mi to páči. Podľa mňa vystihol farby tej mikinky. Ešte tam mám dokonca aj palček ako na tej fotke. Aby som to teda porovnal, tak tu je fotka a tu je teda táto kresba. Za toto som dal 6 eur. Je to farebné, nie je to skica, je to hotová, dokončená vec. Podľa mňa fajn, podľa mňa akože vedel by som si predstaviť seba v nejakej kreslenej rozprávke. Určite by som si za toto vypýtal viac, keby som ten umelec. Je vidno, že chalan na to asi extrémne baví. Veľmi dobré, veľmi dobrá práca. Poďme sa pozrieť na ďalšiu 6-eurovú kresbu. Wow, toto je super, toto je brutálne. Toto by som si kľudne vedel predstaviť ako profilová fotka niekde na YouTube alebo na Instagrame. Dokonca by som si to vedel predstaviť aj ako banner na YouTube. Je to veľmi pekne farebne prevedené, je to také pozitívne, usmievam sa tu. Podľa mňa toto vystihuje môj charakter. Very satisfied dám tomuto chalanovi za 6 euro. Nasleduje teraz kresba, na ktorú som najviac zvedavý. Na začiatku videa som si objednal teda kresbu u nejakej baby, ktorá by ma vedela prekresliť na anime dievča. Tá mi však napísala, že by to trvalo asi 14 dní, tak som musel nájsť nejakú inú. Táto stála 11,40. Povedal som jej, nech to nie je nič oplzlé, alebo teda not safe for work. Uvidíme, či to dodržala a som veľmi zvedavý na to, ako mňa prekreslila z fotky na anime dievča. Bože môj! Obrázok sa volá, že Big Boobs. OK! Bože! Wow, ok. Proporčne tá tvár nie je úplne najlepšia. Ja by som to ale lepšie neurobil, to sa priznám. Mám krásne obrovské prsia. Každý anime fanboy by chcel mať mňa ako anime dievča. Nie, dobre, musím toto utnúť, lebo to zachádza veľmi ďaleko. Ešte sa aj pekne červenám. Mne sa ale viac páči tá mikina, ako je urobená, ako tá tvár. Výborné, podľa mňa výborné. Je na čase sa posunúť tým drahším objednávkam. 20 euro. Tomuto umelcovi som dal za úlohu, aby z mojej fotky urobil zvieracieho maskota. 50 alebo 60 eur stálo, aby mi to urobil aj farebne. To som si povedal, že vieš čo, OK, nechaj to radšej čierno-biele, iba ako skicu v podstate. Takže sa na to poďme pozrieť. OK. Pýtal sa ma, že čo by som tam také chcel a že na aké zviera by som sa chcel nechať prerobiť. Prvé, čo ma napadlo z nejakého dôvodu, bol hroch, ale povedal som mu, že ak mu to nesedí, kľudne nech dá nejakú svoju preferenciu. Nech mi dá do ruky kameru a dole nápis Big Up. Tak toto dopadlo. Akože poviem vám, že je to pekne prevedené, veľmi sa mi páči tento štýl. Ja som vždy chcel vedieť takto kresliť, nikdy som sa to ale nenaučil, lebo som bol lenivý. A vyzerá to podľa mňa úplne super, viem si predstaviť, že by to bolo farebné. Mohol som mať tú mikinu na sebe, neviem, či som úplne stotožnený s tým, že som hroch. Ale inak fajn, splnil všetko, čo som od neho chcel, vyzerá to funky, je tam tá pozitívna energia, som tam vysmiatý. Podľa mňa super. Za 30 eur som dal namalovať umelcovi mňa a Ľudsku ako simpsonovský charakter. Bol tu najprv trošku zmetok a problém, pretože pôvodná cena bola, že 10 euro. Ale za 10 euro by urobil iba jednu postavu a iba od polky tela hore. Keďže som chcel, aby tam bola aj Ľudska, musel som priplatiť ďalších 20 euro, aby spravil ľudskinu postavu a obi dvoch nás ako celé telo. Bola to fotka z New Yorku, kde sme boli na Top of the Rock. 30 euro to stálo. Poďme sa na to pozrieť. A on tam urobil to pozadie nakoniec. To je top. Tu som ja, tu je Ľudska. Ľudska má trošku dlhší krk, ale spravili jej dokonca aj tetovania na ruke, čo je super, to je veľmi pekný detail. Ja sa až tak na seba nepodobám. Je to taký upgradenutý simpsonovský štýl, si myslím. Viete čo, je to fajn, je to pekné, je to milé. Vedel by som si predstaviť, že si niekto zaplatí túto službu ako nejaký darček alebo prekvapenie pre niekoho, že dá nakresliť z fotky simpsonovský charakter, dá mu na to nejaké pekné venovanie k narodeninám alebo k meninám alebo na Vianoce možno do nejakého rámu. Ja som si to vôbec nevedel predstaviť totiž to, že ako to bude vyzerať. Wow, akože musím povedať, že čakal som tie výsledky oveľa horšie. Posledná naša objednávka. Pokémon Trainer. Toto stalo 40 eur. Wow. OK. Oh, wow. Wow.
extrém. Toto je podľa mňa absolútne geniálne. Nepodobám sa podľa mňa až tak veľmi. Má to ten charakter, má to, že je, yeah, som Pokémon tréner. Nechal mi tam moju mikinu farebnú, čo je absolútne skvelé. Veľmi krásne sa pohral so svetlom a s farbami. Je to živé, je to absolútne živé. Škoda, že nemám nejakého Pokémona za sebou. Super, to je absolútne geniálna robota. Takže, 6 euro táto kresba. 6 euro ďalšia kresba. 11,40. 20 euro, 30 euro a 40 euro. OK, ja si myslím, že toto dopadlo absolútne geniálne. Vôbec som nečakal, že ľudia, ktorí majú tak nízku cenu, ako je tých 6 euro, dokážu priniesť tak skvelý výsledok. Možno taký message, ktorý by mohol vyplývať z toho, čo ste videli, je, že robte veci s láskou a nerobte ich pre peniaze. Tie peniaze prídu potom, ako taký bonus. OK, ďakujem veľmi pekne. Určite mi dajte vedieť do komentáru, čo si vymyslíte o týchto kresbách. A možno nejaký ďalší nápad na podobné video z tejto stránky, nejaký Photoshop alebo niečo. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali toto video. Ak ste tu noví, určite sa prihláste na odber, alebo ak tu nemáte odber, dajte ho. Milión. Chcem okamžite. Nezabudnite si zapnúť zvonček, aby ste nezmeškali žiadne video a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute!